Keď som sa ako poslanec postavil proti lobingu prevádzkovateľov hazardu, mnohí z nich protestovali zubami nechtami. Vtedy som neustúpil a podarilo sa nám zákon o hazarde sprísniť. Hazard totižto nie je hra a v kasínach ľudia nebohatnú, ale ničia sa. Slovensko čaká ďalšia vlna šetrenia a ľudia si budú musieť uťahovať opasky na doraz. Popri tom si kasína žijú ako v bavlnke. Otvára sa ich čoraz viac, hoci svoje dlhotrvajúce šťastie tam ešte nikto nenašiel. Kasína a herne vyrábajú závislých, kvôli ním sa rozpadajú rodiny a nivočia životy. Treba konať, nie si pred problémom strkať hlavu do piesku. Až 82% obyvateľov jednoznačne hovorí, že online hazard treba zdaňovať rovnako ako kamenné kasína. A majú pravdu. Každý rok odtečie viac ako 300 miliónov eur do čiernej ekonomiky prostredníctvom nelegálnych stránok. Každý štvrtý hráč hrá na takýchto zakázaných stránkach, medzi nimi aj mnohí, ktorým súd hazard zakázal. Toto je hrozba pre štát, hrozba pre rodiny, hrozba pre budúcnosť našich detí. Preto hovorím, nestačí o tom len rozprávať, treba konať. Lobby prevádzkovateľov hazardu sa musí obmedziť, lebo ničí spoločnosť. Nelegálny online hazard treba zlikvidovať a kasína musia byť zdaňované tak, ako všetko ostatné v tejto krajine. Konzervativizmus nie je o ochrane kasín, ale o ochrane rodín. Aj v tomto boji sme vždy v prvej línii.